Sobotu 8. októbra privítali Prievidžania Partizán Prečín, lídra súťaže. Prví sa dostali do náznaku šance futbalovejšie pôsobiaci hostia v 3. minúte po rohovom kope. Domáci odpovedali o pár minút, ale nič z toho nebolo. V 22. minúte hostia nepochopiteľne faulovali v rohu 16-ky kapitána Prievidze Andreja Koryťáka. Filip Hlohovský pokutový kop premenil. Po góle ožili domáci, ale ani Šlajbar, ani Hlohovský šance nepremenili. Dobrá. Druhý polčas začal príležitosťami Prievidze. Sluková hlavička nenašla cieľ, ale o minútu sa už skúsený obranca nemýlil. Hostia mohli znížiť po rýchlom protiútoku o pár minút. Koryťák v spolupráci s Amajom v 16-ke šancu Prečína zmarili. Gulečník pripomínal tretí gól v sieti hostí z nohy Balčiráka po rohovom kope. Ten istý hráč mohol pridať štvrtý gól v závere zápasu, prázdnu bránu však netrafil. Prievidza sa po výhre 3-0 dostala opäť na čelo tabuľky. My sme chceli určite vyhrať, lebo bol to dôležitý zápas, teraz sa nám trošku pretrhla tá šnúra. Ale sme radi, že sme to zvládli, išli sme si po 3 body, takže super výsledok a ideme ďalej. Prievidzský FC má vo svojich radoch dvoch exotických hráčov. Mám výborný vzťah s prezidentom, spoluhráčmi, veľmi mi pomohli s adaptáciou. Dúfam, že získame prvé miesto v lige. Žiaľ, musím sa vrátiť do Peru, vypršali mi víza, ale v januári sa chcem vrátiť späť. Diego je z Peru, má 26 rokov, späť do Peru cestuje s otcom. Druhým legionárom je technicky vyspelý 23-ročný Kevin Amaya zo Salvadoru. Trénujeme veľmi tvrdo a každý deň. Prijali ma tu ako rodinu. Bolo pre mňa ťažké sa adaptovať, nepoznám jazyk, ale snažím sa. Dúfam, že nám to pôjde víťazne aj naďalej. Pár slov už chalani pochytili. Ahoj, ako sa máš? Dobre. Dobre. Ďakujem. No, Herbax. So sam. I don't know. Na zdravie. No. Tie menej slušné už ovládajú slušne. Oni sú akože super chalani, adaptovali sa, nemali problém, my sme ich prijali fajn, poslúchajú, teda všetko robia tak, ako majú, takže je to super, do kolektívu zapadli parádne, takže fajn.